Ešte v živote mi nikto nepochválil kožu. Ja som myslela, že ja ho zbijem. Už to vidím! Hi people, vítajte pri ďalšom videu. Tí, čo ma sledujete na Instagrame, asi viete, o čo ide. Tí, čo ma nesledujete na Instagrame, choďte to napraviť, pretože dnes si idem dať vytetovať presne to, čo ste mi vy určili, aby som si vytetovať dala. Nachádzam sa trošku v inom prostredí a za mnou, ako môžete vidieť, tu Yoshi a Tana. Sme tu preto, pretože aktuálne odchádzam vlastne za tatérkou, ktorú som taktiež spomínala aj na Instagrame. Tetovať bude neskutočne talentovaná a úžasná dievčina s menom Katarzy. Určite si o nej niečo viacej povieme, keď za ňou prídeme, opýtame sa jej na nejaké vecičky a prečo mi tu tak strašne kričia tie šteniatá. Shut up. Keďže takéto videá, kde mi budete vy vyberať nejaké vecičky, ako napríklad toto tetovanie, alebo mám ďalšie veci naplánované, sa budú diať viacej na mojom Instagrame, tak určite, ak ma ešte nefollowujete, followujte ma teraz, pretože naozaj môžete byť súčasťou nejakého videjka, alebo ak budú nejaké Q&A, tak určite sa budem pýtať práve na Instagrame, takže followujte ma, ak ma ešte nefollowujete, poďme sadnúť do auta a poďme si dať vytetovať to, čo ste chceli, aby som si vytetovať dala. Let's go! Hi people, nachádzame sa tu nás so Samantou, alebo teda a.k.a. Katarzy a ideme si vlastne vyhodnotiť, ako dopadlo naše hlasovanie na Instagrame. Na mojom Instagrame ste vlastne hlasovali, na aké miesto sa tetovanie dá a do finále išli vlastne členok a rameno a vyhralo nakoniec členok, vyhral. Čiže budeme vlastne tetovať na členok a na ostatné hlasovania ste museli ísť na Instagram Katarzy a tam vlastne môžeš povedať, ako to dopadlo, ja sama neviem ešte. Tam vlastne ste hlasovali tému, ako budeme tetovať, teda čo budeme tetovať a na výber tam bolo zviera, kvet, abstrakt alebo nejaká postavička. Do finále išiel teda abstrakt a kvet. Vyhral kvet, čiže budeme tetovať nejaký kvet. Super, super, to som nevedela, dobre, dobre. Takisto sme hlasovali, či bude to veľké tetovanie alebo malé tetovanie, vybrali ste malé. A ešte sa hlasovalo, či to bude farebné alebo čierno-biele a vyhralo, no teda čierno-biele, čierne. Ešte sme nevysvetlili vlastne, že ako sa bude vyberať to finálne tetovanie a to vlastne sme mysleli tak, že tuto Samantha spravila 5 rôznych návrhov na kvet a ja si vylosujem v týchto obalkách, takže ja sama neviem, že proste ako to bude vyzerať, takže poďme si vybrať. Okej, dáme si túto a ja by som to otvorila tak, aby ste to videli prvý. Snáď to bude otočené tak, keby nie, tak do druhej. Do druhej? Takto. Dobre, vidíte to? Vidíte to? To je pekné. Je to vlastne osoba ako rúža a je to úplne super. Vlastne mám vybraný návrh a ešte som ho predtým nevidela až doteraz, takže poďme na to. Takto nejako to vyzerá otlačené. Takže to tam boli všetky vlastne tie obálky. A pôjdeme si poukazovať, že aké boli vlastne tie rôzne návrhy. Prvý, tu nám bola takáto krásna kvetinka. Potom tu nám máme druhý, čo bola takáto kvetinka. A tu máme ďalší. A ešte vlastne posledný bol takýto. Takže tu nám boli tieto 4 návrhy rôzne. Už to je to! Akože ja som mala už vlastne 3 rôzne tetovania, lenže toto je nová taká... Metóda. To som ešte nemala proste a je to ten handpoke a neviem, že jak to bude. Čo to bude? Takže uvidíme. To je v pohode. Jak toho vlastne tetuješ? To by ma zaujímalo. Teraz to za chvíľočku budú 2 roky. A ako si začala, že proste, že ťa to tak zaujímalo, že alebo... Práve, že vôbec som z začiatku nechcela tetovať ani nič také, ale ja študujem veterínu. A proste od malička si hovorím, že budem veterinárka. Aha. Tak som teda išla na školu študovať veterínu, lenže ako si som si to na tej škole už rozmyslela, že na výšku určite nechcem ísť, lebo je tam strašne veľa chémie, proste veľa učenia, to ja nedávam. Som si proste povedala, že musím vymyslieť plán B. A keďže ja rada kreslím a takto, tak proste som si povedala, že chcem kresliť po ľuďoch. Veľa ľudí proste je takých, že to čo si spravila, že ľudí proste...
proste, komentáre. No, že ľudí nechám vyberať a tak, lenže proste vy si musíte uvedomiť, že vlastne bolo to moje rozhodnutie, takže nebojte sa vôbec, akože je to všetko proste, ja s tým súhlasím, nebolo to teraz, že Samantha prišla s nožikom, že čož teraz si dať vybrať od ľudí vôbec. Čím sa odlišuje táto metóda od strojčeka? Hlavne tým, že strojček je celkovo drastickejší, je to proste viac neprirodzené pre tú kožu, keďže toto sú len jemné malé vpichy. A aj sa to rýchlejšie hojí, je to teda lepšie pre tú kožu. Pre niekoho je to menej bolestivé, no. Počula som, že veľa ľudí sa bojí stať tetovanie napríklad iba kvôli tomu, že ten strojček hučí. A proste už len to im príde strašiteľné. Áno, určite ak proste premýšľate nad tetovaním, tak toto je tiež akože super proste podľa mňa, pretože nebolí to tak, jak si myslím, že jak bol ten strojček pre mňa. Má to asi viac výhod ako strojček. Zahojí sa to za cca 2 týždne, proste už to je úplne v pohodičke. A my sme sa vlastne toto sa vám to rozprávali, že ak by ste si chceli dať tetovanie, samozrejme, jak to vlastne máš? Od 16? Či? Ja to mám tak, že mne to je jedno, ja potetujem aj 14-ročného, ak príde s rodičom, alebo ak mi donesie informovaný súhlas, ktorý posielam na mail. Takže my sme sa vlastne rozprávali, že tým, čo by si objednali tetovanie, tu na ako katarzy a použití môjho kódu, alebo keby ste povedali proste, že ste videli toto videjko, tak by sme dali vlastne 10% zľavu. Áno. 10% zľavu, takže to by bolo úplne super, ak by ste teda sem potom prišli a mali aj vy nejaké tetovanie tuto od Samanty, pretože tie návrhy, čo tu ja vidím, akože aj vy vidíte po stenách, sú úplne vynikajúce a mega dobré. Ja by som v živote nevedela takto kresliť, akože ja mám dosť, keď kreslím takú tú postavičku úplne obyčajnú. Ak nad tým rozmýšľate, tak máte možnosť ešte 10% zľava, no nekúpte to. Ale máš nejak super kožu. Čo? Akože ja odkedy som začala tetovať, som zistila, že na svete toľko druhov pokožiek a proste každý má úplne inú kožu a to je strašne vidno proste, ako tam tá ihla ide a takto a... Čo? Je strašne fascinujúce. A ty máš akurát úplne takú super pevnú kožu, že je to tam úplne, je to tam je krásne. To sa ešte v živote mi nikto nepochválil kožu. A ide nejako, že veľa krvi, alebo? Nie, vôbec, práve že aj to je najčastejšia chyba pri tetovaní, že ono by to skoro vôbec nemalo krvácať, hej? Maximálne pár bodiek, čo aj teraz proste bolo, toto asi 2 bodky. A si zober, keď sa to robí strojčekom, tak strašne veľa krvi z toho ide a to by práve že nemalo, lebo ono sa tam má vpichnúť, ale tá vazelina je tam vlastne na to, aby to ako keby tak upchala, aby sa tam tá farba nerozpila, aby to nekrvácalo, lebo... Keď to krváca, to práve že nie je moc dobré. Aj so strojčekom. Fakt ako profitatér, ktorý tetuje so strojčekom, by mal vedieť tetovať tak, aby to nekrvácalo. Ozaj, to, ja sa toto pýtam každého tatera, ozaj, že každého. Mala si niekedy úplne že nejakú proste tetovaciu horror story? Že proste ti niečo stalo, že úplne, že buď ti ozaj, že niekto odišiel, alebo si ti niekto pohol, alebo proste niečo takého? Ešte, asi ani nie. Nie? Nič takého? Ešte sa mi nestalo nič také, že hrozné. On teda hovorí, že strašne často sa mi stáva to, že niekomu robím návrh hodinu alebo dve a proste potom mi napíše, že ja som si to rozmyslel a ja v tom celý úplne, že... No. Ja som teraz bola akurát túto hore na stenu som si dávala Kurta Cobaina, ja som si vytetovala. Bola som od takého chalana. Celý čas ja som bola úplne v pohodičke, že som sa na seba až pozerala, že jak dobre trošiš. Posledných 10 minút ja som myslela, že ja ho zbijem. Tuto nejako z tejto strany to nebolo, ale jak už tuto z tej vnútornej, tak to už bolo, že... Presne. Alebo bola aj to, čo si dá tuto. Áno, to nechápem. Však tam je také čenočka, kožička, že... Áno, ale veľa ľudí si to robí proste, že to dá sem a ja pozerám, že prosím. Najradšej tieto len také blbosti proste, že stoličku, hej. Minula sa ma kamarátka pýtala, že proste, že kto by si dal vytetovať stoličku, nie? Aha. Tak na ňu pozriem, že ja. Ale to je úplne, že proste mi to príde také zaujímavé, že som sem vlastne prišla a mama mi proste hovorí, že čo si ideš za vytetovať? A ja, že neviem. A ona, že prosím? No, že uvidím až na mieste. A proste mi to príde úplne také zaujímavé, že vlastne prišla som sem bez toho, aby som vedela čo. Okay,
takže máme za sebou finálny produkt. Je to úplne super, naozaj to skoro vôbec akože nebolilo, určite som zažila horšie tetovania. A taktiež, ako sme aj hovorili, ak by ste si chceli nechať vytetovať niečo tuto od Katarzy, tak použite, alebo teda povedzte, že ste z tohto videa a dostanete 10% zľavu, takže určite to treba využiť, pretože je to naozaj mega osoba a proste strašne ďakujem, že sa na toto dala a že sme to proste spravili. A ešte máme pre vás také jedno malinké prekvapenie, pretože tuto Katarzy alebo Samantha má úžasného akože domáceho miláčika. Ja som z toho úplne... Už to vidím! Aký je bubák! Pozrite sa na ňoho! Vidíš, že spravíš, že? Nie. On sa viac bojí teba ako ty jeho. Všetky linky na túto Katarzy alebo Samantu máte dole, takže treba určite followovať. A robí vlastne aj svoj merch, taktiež tetuje a je to taktiež super úžasná osoba, takže všetko dole je v popise, všetky linky. Ako sa volá? Banán. Banán, proste banán. Musí podržať kľudne. Ozaj? Áno, neboj sa, pozri sa, on spojí. On je strašne nasran. To je zlaté! Aby si mala takú spomienku na dnešný deň, tak ti ešte darujem niečo z toho môjho oblečenia. Pozrite sa na to, to je úplne nádherné. Toto je vlastne proste také logo môjho oblečenia a je to úplne mega dobré. Je to proste, je to banán. Takže ďakujem ešte raz strašne moc za pozeranie. Dúfam, že sa na toto videjko páčilo. Dúfam, že budete mať krásny deň a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Bye!